V piatok som bol na proteste, na ktorom bolo 60 000 ľudí. Toto nie je politické video a nejdem tu agitovať. Iba sa snažím vysvetliť, ako je možné, že Asperger so sociálnou fóbiou vydrží byť na takom masovom zhromaždení. Ja som až do svojich 41 rokov netušil, že mám Aspergerov syndróm a nevedel som, čo je to sociálna fóbia. Bol som však zvyknutý vyjadrovať svoj občiansky postoj a chodiť na rôzne protestné zhromaždenia a pochody. Nevedomky som tak trénoval. Vymyslel som si stratégiu, že som vždy stál niekde na kraji davu. Keď to bol pochod, tak som často kráčal pred tým čelom pochodu spolu s novinármi a fotografmi a tak vlastne som zvládol účasť na týchto podujatiach. V piatok som si zhruba odhadol, pokiaľ až na námestí bude stáť dav ľudí a postavil sa na jeho koniec. Nakoniec ešte za mnou stáli asi 2 rady ľudí, z ktorých niektorí kričali. Ja úplne podvedome som si takto zapchával uši a krčil sa, čo niektorým môže pripadať čudné, mne to je však úplne jedno. Podstatné je to, že som prekonal sám seba. Nie každý Asperger je tohoto schopný, každý by mal vedieť, koľko je miera, ktorú znesie. Možno taký malý tip, pokiaľ by niekto chcel skúšať prekonať samého seba, tak je dobre ísť s niekým druhým. Postaviť sa niekde na kraji tej skupiny ľudí, dať si nejaký čas, že koľko tam chce vydržať a keď už to bude môcť, tak jednoducho odísť, aj keď sa ešte to podujatie neskončí. A môže si dať napríklad štuple do uší, aby nevnímal tak tie zvuky, lebo tam má niekoho so sebou, kto mu pomôže alebo upozorní ho, keby sa niečo dialo. Takže tie možnosti sú, každý si len musí uhádnuť svoju mieru a to, ako veľmi je ochotný prekonať sám seba.